Jednou z najlepších vecí, ktoré môžeme dať našim deťom, aby prežívali pocit bezpečia a šťastia, je stanoviť im hranice, limity, o ktorých vedia, že uprostred nich môžu prežívať slobodu. Neskôr začnú tieto hranice testovať. Napokon sú to naše deti a tiež len ľudia. Ale hranice, nech sa zdajú akokoľvek obmedzujúce, hovoria deťom veľmi veľa o nás rodičoch, o našich láskavých obavách o ich bezpečnosť, šťastie a dobro. Podobne je to aj s Bohom. On je náš otec a my jeho deti. Miluje nás, preto nám určil hranice, ktoré sú pre naše dobro a našu ochranu. Podobne ako naše deti, aj my tieto hranice skúšame. Možno sa nám nezdajú rozumné a máme pocit, že nám obmedzujú slobodu. Určil ich však Boh, ktorý nás nekonečne miluje. Boh je láska, preto robí všetko pre našu bezpečnosť a ochranu. Pozrime sa teda bližšie na hranice, ktoré nám nebeský Otec dal. James, prečo je dôležité mať v spoločnosti zákony? Keď o tom uvažujete, náš spoločenský systém udržiavajú zákony. Premýšľajte o krajinách, kde zákonodárstvo zlyháva. Zimbabwe, Somálsko či Severná Kórea, kde sa zákony jedného človeka stali zákonom pre celý národ a kde neexistuje súbor neutrálnych zákonov platných pre každého. Kolaps zákonov sa prejaví v kolapse celého spoločenského systému. V spomenutých krajinách zúri hladomor a má to aj mnoho ďalších dôsledkov. Bez súboru rozumných zákonov, ktoré platia pre každého, sa rúca celá spoločnosť. Chaos. Som presvedčená, že podobne je to aj s Božím zákonom, s desatorom. Boží zákon vnímame ako zákon vzťahov. Prvé 4 prikázania vymedzujú náš vzťah k Bohu. Zvyšných 6 formuluje naše vzájomné vzťahy. V 1. Jánovom liste v 4. kapitole sa vo veršoch 7 a 8 hovorí: Milovaní, milujme sa navzájom, lebo láska je z Boha a každý, kto miluje, narodil sa z Boha a pozná Boha. Ten, kto nemiluje, nepozná Boha, pretože Boh je láska. Táto láska sa odzrkadľuje v desatore. Je to súbor láskavých pravidiel, ktoré majú zabezpečiť, že naše vzťahy budú šťastné a zdravé. Ja sama mám 3 ešte malé deti, ale príde čas, keď im postupne podrobne vysvetlím, prečo máme v rodine a v spoločnosti určité pravidlá. Povedzme prikázanie o cudzoložstve. Chcem svoje deti chrániť pred pohlavne prenosnými chorobami. Viesť ich k zodpovednosti v súvislosti s tehotenstvom a vo vzťahu k ich partnerom. Chcem, aby žili v zdraví, milujúcich vzťahoch telesne, citovo aj sexuálne. Boh to chce aj pre nás. Preto hovorí, nekradnite, lebo ani nám sa nepáči, keď nám niečo niekto vezme. Nerobme to ani my. Nesnažme sa niekoho podviesť, aby sme dosiahli zisk na jeho úkor. A ďalšie podobné pravidlá. James, Ježiš je našou autoritou. Čo hovorí o zákone? Kým Daniel hovoril a usmieval som sa. Myslel som na známu pieseň o láske od Beatles. Všetko, čo potrebuješ, je láska. Vyrastal som v období tzv. Voľnej lásky. Ježiš hovoril o láske tak veľa, že ľudia okolo neho mohli mať pocit, že hovorí o voľnej láske. Ako by neexistoval žiadny zákon, žiadne hranice a jediné, na čom záležalo, bolo milovať všetkých naokolo. Čo však Ježiš naozaj povedal? U Matúša v 5. kapitole verš 17. Nemyslíte si, že som prišiel zrušiť zákon alebo prorokov? Neprišiel som zrušiť, ale naplniť. Aj dnes sa opakuje obdobie voľnej lásky a ja som už postarší. Keď som bol mladý, poznal som Boží zákon a vedel som, že zákon súvisí s láskou. V čase hippies, v období voľnej lásky, to bolo podobné ako dnes. Príliš veľa sa nezmenilo. Moji priatelia boli u dievčat takí obľúbení, že hocikedy nejakú zbalili a vyspali sa s ňou. Ženy boli pre nich len vecou. Dnes sa na to pozerám inak, ale vtedy to vyzeralo ako dobrá zábava.
Vnútri som sa zlostil, že som kresťanom. Hnevalo ma, že poznám Boží zákon. Práve tlak svedomia zmenil môj postoj a to ma uchránilo od mnohých nesprávnych rozhodnutí. Napokon som bol šťastný. Odvtedy sa všade a so všetkými snažím podeliť o úžasný prínos z nasledovania Božieho zákona. Zákon neobmedzuje. Ježiš povedal, že zákon súvisí s láskou. Povedal si dôležitú vec. Vyrastali sme v čase, keď nám hovorili, že láska znamená len jedno. Žiadny zákon, len sloboda. Boh nám však dáva úplne iný pohľad na lásku. Preto je také dôležité správne pochopiť podstatu Božieho zákona a lásky. Veď láska môže mať tisíce rôznych podôb. Boh nám veľmi stručne ukazuje podstatu lásky. Vysvetli nám to, James. Isté, som právnik, študoval som právo, kde sú tisíce zákonov, ktoré riadia našu spoločnosť. Boh nám dal zákon, v ktorom je 10 prikázaní. 10 je vyjadrené veľmi stručne a pôsobivo. Prvý zákon, ktorý nám dal, hovorí: Ja som jediný Boh, nebudeš mať iných bohov predo mnou. Po druhé, nebudeš mať žiadne modly. To sa vzťahuje k prvému prikázaniu. Po tretie, neber Božie meno na ľahkú váhu. Boh je svätý, myslí to vážne a stvoril nás. Po štvrté, pamätaj na sobotu ako každotýždennú pripomienku Božej nádhernej a ohromujúcej stvoriteľskej moci a toho, odkiaľ sme a prečo sme tu. Zvyšných 6 prikázaní sa zaoberá medziľudskými vzťahmi, úctou k rodičom, ďalšie hovoria o posvetnosti života, nezabiješ, veď ako môžeš milovať, keď zabíjaš. Potom nasleduje nescudzoložíš. Teda nepôjdeš s manželom alebo manželkou niekoho iného, ani nebudeš podvádzať vlastného partnera. Koľko nešťastia spôsobilo, že to ľudia porušujú. Ďalej, nepokradneš, teda neber, čo nie je tvoje. Neklam o svojom blížnom. A napokon, nesústreď sa na to, že budeš dychtiť po niečom, čo nie je tvoje. Prinesie ti to nespokojnosť a nebudeš šťastný. Buď spokojný s tým, čo máš. James, je podľa teba 10 naozaj zhrnutím celej Biblie? Kristus dokonca celý zákon zhrnul do výrokov. Milovať budeš svojho Boha celým svojim srdcom a celou svojou dušou a celou svojou mysľou. A milovať budeš blížneho svojho ako seba samého. Problémom sú tvrdenia niektorých ľudí, že si viac nemusíme robiť ťažkú hlavu z 10 a že úplne stačí, keď budeme milovať Boha a svojich blížnych. Že je to všetko. Ako budeš milovať blížneho, keď budeš zabíjať, spať s ich partnermi, klamať o nich? Takéto uvažovanie nie je konzistentné. 10 veľmi prakticky, jasne a stručne vysvetľuje, čo to znamená milovať. Ak nad tým mávneme rukou, čo nám zostane z lásky? Si právnik zo Spojených štátov. Premýšľajme o tom, o čo by dnes bol svet lepším miestom, napríklad v súvislosti s finančnou krízou. A ako k nej vlastne došlo? Mám priateľov, ktorí pracovali na Wall Street. Mnohí z nich prišli o prácu. Ale to podstatné je, že k finančnej kríze došlo, lebo ľudia neboli poctiví. Ľudia pracujúci na Wall Street vedeli, že vlastne klamú o hodnote založených nehnuteľností. Nie len tým, ktorí ich kupovali, ale aj tým, čo ich chceli kúpiť. Takže kradli. Neboli poctiví. Keby neklamali a nekradli, nemali by sme finančnú krízu. Jednoduché. Máš pravdu. A nemali by sme ani dôsledky ako pokles hodnoty nehnuteľností a penzijných fondov o miliardy dolárov a všetok chaos okolo toho. Daniel, povedz nám, odkiaľ sa vzalo 10? Odkiaľ sa vzalo 10? Podľa mňa je nesmierne dôležité uvedomiť si, že prišlo priamo od Boha. Boh napísal prikázania svojim prstom. Je to jediná časť Biblie, ktorej autorom je priamo Boh. Píše sa o tom v knihe Deuteronomium, kapitola 9, verš 10. Prečítam tento dôležitý text. Hospodin mi dal 2 kamenné tabule napísané Božím prstom a na nich boli všetky slová, ktoré vám v deň zhromaždenia povedal Hospodin na vrchu zo stredu ohňa. Často o tom premýšľam. Daniel, je veľmi dôležité uvedomiť si, že hoci Boh dal vzniknúť Biblii tým, že inšpiroval napríklad prorokov,
tak jediná časť Biblie, ktorú napísal samotný Boh, je desatoro. A keď Mojžiš rozbil kamenné dosky s desatorom, Boh napísal zákon znova. Kedysi som si hovoril, že Boh povedal Mojžišovi, aby zákon napísal sám, veď už ho poznal. Ale nie, Boh ho opäť napísal sám. To podčiarkuje dôležitosť desatora. Okrem toho desatoro bolo vpísané do kameňa. Malo byť teda pevné. Malo obstáť v skúškach času. Ďalším dôvodom, prečo desatoro napísal Boh a nie niekto iný namiesto neho, je, že dokument, podľa ktorého máme žiť, zjavuje Boží charakter, ktorým je láska. James, dá sa krajina posudzovať podľa zákonov? Som presvedčený, že štát môžeme posúdiť na základe zákonov. Dôležitý je však aj spôsob aplikovania zákonov, pretože tu môže existovať rozpor. Keď sa však národ usiluje o spravodlivosť, nestrannosť a o posudzovanie každého podľa rovnakej litery zákona, či je to muž, žena, prezident alebo premiér, vtedy sa krajina naozaj riadi zákonom a veľa to vypovedá o jej charaktere. Keď je však vládca, premiér alebo určitá spoločenská vrstva nad zákonom, potom sa krajina vyznačuje úplne inou dynamikou. Takúto krajinu čaká väčšinou pád a ničivá budúcnosť. James, ako sa ty pozeráš na Boží zákon? Ako zákon zjavuje Boží charakter? Áno, Boží zákon veľmi jasne zjavuje Božiu prírodzenosť. Niektorí ani len netušia, kde vlastne môžu desatoro nájsť. Je to v 2. knihe Mojžišovej v 20. kapitole. Ale Boží zákon mi znova a znova zjavuje Božiu lásku. Viete ako? Boh svojim prstom vpísal do kameňa zákon. Už to znie veľmi tvrdo. Neviem ako vy, ale ja by som nechcel byť súdený zákonom vyritým do kameňa. Pozrite sa, jedným z najkrajších prejavov lásky muža voči priateľke je zásnubný prsteň, nádherný zafír alebo diamant. Tvrdý neznamená chladný a nemilujúci. Tvrdosť, pevnosť môže byť symbolom tej najväčšej lásky. Boh chce, aby sme vedeli, že jeho láska sa nemení. Boh nás o ňu nepripraví. Boh nám nevezme život a radosť z neho. Nikdy s nami nepreruší vzťah. Boh je nám oddaný. Nikdy nás nepodvedie, nech sme akýkoľvek. Neovláda ho žiadostivosť po tom, čo máme. Naopak, stará sa o naše šťastie. Neberie si do úst naše mená nadarmo. Nepovie: Jeff, ty si úplne na nič. Boh nás rešpektuje. Sám zachováva svoj zákon a zjavuje tak svoj charakter. Je to úžasné. Práve preto vo svojom liste Jakub nazýva tento zákon zákonom slobody. Keď o tom premýšľam, považujem to naozaj za skvelé. Boží zákon, ktorým sa riadime, zachováva aj sám Boh. Ak sme v tejto téme hľadali nejaké dôležité posolstvo, ktoré nás presahuje, je tu téma, na ktorej vesmíru veľmi záleží. Je to práve zákon. Je zákon spravodlivý? Je nestranný? Je dobrý? Keď sa pozriem na zákon a vybaví sa mi obraz kameňa, niekedy sa mi zdá tvrdý, prísny, ale potom si uvedomím, že samotný Boh predstavil súbor neutrálnych princípov, ktorými sa riadi aj on. Viete, na čo v tejto súvislosti ešte myslím? Zákon je zákonom lásky a preto je aj zákonom nesebeckosti. A o čo ide? Zákon ma vedie k tomu, aby som ja sama zo seba dávala niečo iným. A vidíme, ako to Boh uskutočnil. Nič si nenechal pre seba. Ani svojho syna. Ani svojho syna. Príliš často si nespájame zákon so slobodou. Viac menej ich vnímame ako protiklady, opačné póly. Ale James hovoril o texte z Jakubovho listu. Jakub 2. kapitola, verš 12. Áno, Jakub tam hovorí o zákone. Áno, Jakub hovorí o zákone slobody. Áno. Keď sa zamyslíme, aj manželstvo alebo vzťah s niekým sú pomerne obmedzujúce. Rozhodnem sa, že sa ožením.
To však znamená, že nemôžem ísť flirtovať s nejakou dievčinou alebo nejakú inú pozvať na večeru. Manželstvo obmedzuje. Vzťahy nás zväzujú, ale my ich tak nevnímame. Sú pre nás vyjadrením slobody. Vyjadrujú, že nechcem byť s nikým iným. Poviem príklad z podnikania. Začnete vyvíjať nový softvér. Máte pocit, že zákony obmedzujú vaše schopnosti a slobodu tvoriť softvér, lebo chránia vaše duševné vlastníctvo toho, čo ste vytvorili? Určite nie. Zákony sú potrebné. Bez nich by sa asi nikto nepustil do tvorby niečoho, čo si nemá ako chrániť. A podobne je to aj v našich životoch. Zákon nás chráni, alebo vystríha smilniť a páchať ďalšie veci. Zákon chráni naše manželstvo a dáva nám slobodu vstúpiť do manželstva, vyskúšať ho. Som ženatý 20 rokov a poviem vám, moja žena je úžasná, trpezlivá bytosť. Ale keby som tento zákon prestúpil, dlho by so mnou nezostala. Nemal by som slobodu zostať v manželstve. To bola iba ilustrácia. Áno, existujú obmedzenia, ale v podstate nám dávajú slobodu vstúpiť do vzťahu a mať trvalý vzťah. 1. Jánov list, kapitola 3, verš 4, upozorňuje na hriech a kedy sa dopúšťame zla. A ako kresťania veríme, že sme zachránení Božou milosťou cez vieru. Niektorých však táto pravda zmiatla a priviedla k presvedčeniu, že zákon ku kresťanskej skúsenosti nepatrí. Ale apoštol Pavol, ktorý písal o milosti a viere viac ako ktokoľvek iný, hovorí v liste Rimanom 6, verše 1 a 2 veľmi jasne. Čo teda povieme? Máme zotrvať v hriechu, aby sa rozmnožila milosť? To je dobrá otázka. Sme zachránení milosťou, veríme tomu. Môžeme teda pokračovať v prestupovaní zákona a hrešiť? Pavol odpovedá, určite nie. Mohli by sme my, ktorí sme zomreli v hriechu, v ňom ešte žiť? Myslím, že toto je kľúčové. Dnes je to veľký problém. Pravdepodobne aj vy, podobne ako naši diváci, sa stretávate s nesprávnym výkladom spomenutých textov z listu Rimanom. Pavol v 6. kapitole vo verši 14. hovorí: Nie ste pod zákonom, ale pod milosťou. James Toogood. Ako by si to zosúladil s tým, čo hovorí James Standish? Aký je vzťah medzi slobodou a zákonom? Čo znamená, že nie sme pod zákonom, ale pod milosťou? Jediný spôsob, ako na to viem pravdivo odpovedať, je byť úplne úprimný. Môžem povedať, že poznám Boží zákon. Porušil som ho, už od mlada ho porušujem. Možno som si namýšľal, že v istých oblastiach nie, ale v iných oblastiach určite áno. A je to tak dodnes. Všetci máme problém s tým, že ho porušujeme. Poznávame, že Boh má určité normy, ktoré nesplňame. Boh mi odpúšťa, keď ho cez Ježiša prosím: Bože, odpusť mi, pretože som prestúpil tvoj zákon. Ale rozdiel medzi zákonom a milosťou pre mňa je v tomto. Jedna vec je uvedomiť si vlastnú hriešnosť, prestúpenie Božieho zákona a potrebu odpustenia svojich zlých skutkov, a niečo úplne iné je povedať, komu záleží na zákone. Bože, odpusť mi, ale zabudnime na zákon. Žijeme v slobodnej a uvoľnenej spoločnosti, netrápme sa so žiadnymi pravidlami. Keď Biblia hovorí, že nie som pod zákonom, ale pod milosťou, znamená to, že pre Božiu lásku mi Ježiš Kristus odpúšťa moje prestúpenia zákona. Z vďačnosti za odpustenie môžem urobiť aspoň to, že budem rešpektovať zákon. Nie som bezchybný a mám od toho ďaleko a naozaj sa často cítim veľmi neistý, ale viem, že mi Boh vesmíru odpúšťa a naplňa ma milosťou. Povedzme, že sa muž rozhodne byť neverný svojej žene. Žena mu však odpustí. Bude jej potom neverný aj zajtra? Čo by ste v takom prípade spravili? Vyťahli pištoľ? Daniel, ty asi nie. Si milý človek. Ide mi o všeobecný princíp. Ozajstné pokánie spočíva v tom, že človek bude smútiť nad tým, čo urobil. Ako zničil vzťah a ublížil manželke. A preto sa takémuto konaniu vyhne. Dúfajme, že takých mužov je viac. Jeff, je dôležité povedať, že nie sme zachránení dodržiavaním zákona.
Presne. Je to dôležité, pretože človek nemôže urobiť vôbec nič preto, aby zmieril svoj vzťah s Bohom. Len vďaka Božej milosti máme prístup k spaseniu. Správne. Keď máme tento vzťah, túto lásku, vtedy naše srdcia naplní vďačnosť. A prostredníctvom viery v Boha, dôvery v to, že jeho cesta je tou najlepšou cestou. V láske, s úctou a s vôľou udržať tento vzťah silným, nastupuje naša túžba žiť podľa zákona. Takže tu je súlad medzi láskou a zákonom. Presne. To je ten motív. U Matúša 5.18 Ježiš hovorí: Nebo a zem sa pominú, ale moje slová sa nikdy nepominú. Zákon zostáva. Ak my ľudia zákon porušujeme a nespĺňame jeho nároky, neznamená to, že zákon rozstrieľame guľometom. Nie je to predsa chyba zákona. Ježiš povedal, že nedovolí, aby sa zákon pominul. Veď je to zákon lásky. Ak by mal zákon skončiť, potom by sme mohli začať vraždiť, zabíjať, kradnúť. Často premýšľam, že by ma chytili pri prekročení rýchlosti, čo sa občas stane takmer každému. Potom by som sa odvolal a sudca by ma oslobodil. A ja by som znova nasadol do auta a znovu prekročil rýchlosť. Zastavil by ma policajt a ja by som mu povedal: Milý pán policajt, pochopte, že sa práve vraciam zo súdu, kde som dostal milosť. Preto mi je váš zákon ukradnutý. Takto hlúpo by predsa nikto neargumentoval. Ale presne takto niektorí ľudia popierajú platnosť Božieho zákona. Hovoria, že keď sme spasení milosťou, nemusíme viac dodržiavať Boží zákon. To však spomínaný verš nehovorí. Vraví, že sme zachránení Božou milosťou a preto už nie sme pod odsúdením zákona. To je zmysel textu. Chcel by som ísť o krok ďalej. Ak nás Kristus a Božia láska zachránili, prečo by sme chceli naďalej prestupovať jeho zákon? Myslím, že to je náš veľký problém. Zrejme všetci prežívame, že na jednej strane nám záleží na vzťahu s Bohom a ak chcete, tak aj na požehnaní, ale Bohu úplne nedôverujeme. Máme pocit, že to, čo Boh označuje za najlepší spôsob života, je inak. Že to vieme lepšie, že poznáme zábavnejší a vzrušujúcejší spôsob. Ale keď svoje srdce odovzdáme Bohu, celý náš život, našu dušu a myseľ, potom bude dodržiavanie zákona úplne prirodzené. Nebude už bremenom nášho vzdorovitého srdca. Boh vezme naše staré srdcia a dá nám nové. A vtedy sa nasledovanie jeho zákona stane našou túžbou. Áno, stane sa opak. Neukradnete predsa auto svojmu priateľovi. Nikdy by ste mu neublížili alebo takýmto spôsobom nezničili vaše priateľstvo. Je to tak, James? Na Božom zákone sa mi najviac páči, že Boh sám dodržiava svoj zákon. Bohu záleží na vzťahu so mnou, pretože som ho poprosil o odpustenie a poďakoval som sa mu za jeho priateľstvo. Bohu záleží na vzťahu so mnou. Keď som porušil jeho zákon, on mi odpúšťa. On sám však zákon dodržiava. Zákon mu hovorí, že nezradí svojho priateľa Jamesa. Preto Boh zostáva verný, aj keď ja robím chyby a som omylný. Preto Pavol môže napísať: Ste spasení milosťou skrze vieru, nie zo skutkov zákona. Porušil som zákon, ale on zachováva svoj, odpúšťa mi a zostáva verný. Boh ma miluje aj preto, že to hovorí zákon, a to aj napriek mojej nehodnosti. Jeden z najväčších objavov, ktorý som urobil pri svojom štúdiu Biblie, bolo, že keď prichádzam k Ježišovi a prijímam jeho milosť, dáva mi silu a moc konať to, čo odo mňa chce Boh. Sú totiž ľudia, čo hovoria, že Božie prikázania nemôžeme dodržiavať. To je však len polovica pravdy. Človek vo svojej sile nemôže prikázania zachovávať. Ale keď naše životy naplní Ježišova moc a jeho milosť, potom, ako hovorí Pavol, všetko môžem v Kristovi, ktorý ma posilňuje. A to je na kresťanstve ozaj strhujúce. Nejde len o nejaké rozumové poznanie. Je to niečo, čo naozaj funguje v našom každodennom živote.
Ak by srdcia ľudí na Wall Street viedli Kristove princípy, potom by tam bolo menej kradnutia a klamstva a viac lásky a vyššia hodnota penzijných fondov. A ak by ľudia prijali kresťanské princípy, potom by bolo viac lásky k blížnym. Je nádherné, čo v nás môže vykonať Ježiš. Ako rodičia by sme sa menej báli o bezpečnosť svojich detí. Nemuseli by sme zamykať domy. To by bolo ako v nebi. Dnes sme si v príbehu Božieho zákona uvedomili, že zákon je naozaj v centre veľkého sporu medzi dobrom a zlom. Boh dal zákon, o ktorom Satan tvrdí, že ho nikto nemôže dodržať. Ale Ježiš ukázal, že ak máme v srdci jeho lásku, potom je pre nás potešením konať Božiu vôľu. Boží charakter je tak vidieť pred celým vesmírom, pretože desatoro, teda Boží zákon, predstavuje nádherný Ježišov charakter. Boh nám dal 10 jednoduchých pravidiel. Keby podľa nich žil každý človek, žili by sme v nádhernom svete, bez krádeží, smilstva, žiadostivosti, jednoducho bez hriechu. Ježiš nám prišiel na zem ukázať, ako môžeme žiť takýto život. Aj dnes nám dáva svoju moc, aby sme tak mohli žiť. Chcem prečítať na záver nádherný text z Jánovho evanjelia, kapitola 14, verš 15. Ak ma milujete, budete zachovávať moje prikázania. A aj dnes pri tejto výzve drží svoje ruky s jazvami po klincoch a hovorí vám aj mne: Jeff, ak ma miluješ, budeš zachovávať moje prikázania. Dúfam, že v srdci každého z nás zaznie, že chceme nasledovať Ježiša a žiť podľa jeho vôle a toho, čo nám zjavil. Skloňme hlavy k modlitbe. Náš nebeský Otče, znova ti dnes ďakujem za tvoju lásku. Ďakujem ti za prikázania, ktoré si nám dal, nie však ako prostriedok našej záchrany. Chceme podľa nich žiť, lebo ťa milujeme. Je to naša odpoveď na to, čo si pre nás spravil. Pane, poznávame, že zákony sú ako plot okolo levov, že nás majú chrániť a zabrániť nám, aby sme sa vydali zlou cestou. Požehnaj každého diváka, požehnaj nás aj pri našom ďalšom štúdiu tvojho slova. Prosím v Ježišovom mene. Amen. V slovenskom znení účinkovali Ivo Gogál, Štefan Richtárech, Zuzana Kizeková a Peter Kolárik. Spolupracovali Bronislav Šóš, Betty Turčanová, Erika Janušková, Rudolf Nať, Jaroslav Patráš, Miroslav Danihel, Martin Galanda a Pavel Gejdoš. Slovenské znenie vyrobilo Štúdio Nádej.